Dievčatá, idem vám ukázať nejaké veci z RMS-ky, ktoré sú fakt dizajnovo absolútne nádherné. Vyzerá to tak, že prepadávam tejto značke, odkedy mám bronzery, odkedy mám líčka. A dokonca som sa našla už aj v tom korektori. Neviem, či si pamätáte, minulý mesiac som vám ukazovala SPF-ka tónované Sun Cover Up s 50-kou. Úžasné SPF-ko tónovacie, ktoré sa nápadne podobá texturovo na klasický obyčajný make-up z DMky Alverde, samozrejme bez SPF-ka, a samozrejme to RMS je oveľa sofistikovanejšie, oveľa vyformulovanejšie, samozrejme oveľa luxusnejšie a teda aj kvalitnejšie, ale tá textúra je geniálna pre suchú pleť, mám zmiešanú a takisto zvládam. Konkrétne išlo o toto. Ale dnes sa povenujeme korektoru, ktorý je veľmi zaujímavý, veľmi zaujímavý a ktorý je taký iný, ako väčšinou používam korektory, pretože je ako keby, ja to neviem ani úplne povedať, nemá klasickú silnú kryciu schopnosť, je práve že taký hydratačnejší, taký, ako keby som používala nejaký očný krém s korektorom, asi takto by som to nejako nazvala, krásne prejasňuje určité partie, nekryje takým tým silným pigmentovaným spôsobom, ale takým jemným. Čo sa týka veľmi intenzívnych krôv pod očami, bolo by asi dôležité ho vrstviť, ale je to veľmi pekný typ korektoru, ktorý vyzerá na tvári veľmi prirodzene a má takisto nádherné, sofistikované zloženie, ktoré vám popíšem v popise. Volá sa Uncover Up. Ja mám 22. Ideme ďalej, ideme na bronzer. Dievčatá, bronzer. No, mám dva bronzery. Mám Beach Walk Betty. Beach Walk Betty mám v podstate aj dneska na sebe. Je to tento typ bronzeru, ktorý má podľa mňa taký jemne ružovo-hnedý nádych. A potom mám ešte jeden, ktorý sa volá Tan Lines, ktorý je zemitejší. Hneď vám ho ukážem. Toto je Tan Lines a on je zemitejší. A pre mňa bude táto farba vhodnejšia, ten Beach Walk, ktorý mám teraz aj na líčkach konkrétne, by som skôr dala babám, ktoré majú neutrálny potón alebo ružový. Každopádne tým, že ho teraz už mám na sebe, tak si ešte akoby pridám, aby ste to videli. Ale chcela som ešte povedať v tej textúre, že líčka aj bronzery sú úplne iné, asi ako poznáte. Má to úplne inú pigmentáciu, je to vrstviteľné, je to akoby vlhké. Ono sa aj o nich píše, že oni majú nejaký typ gelového zloženia, nejako tak. To je pritom on samozrejme ako vyzerá ako púder, je to úplne kompaktné, len teda inak sa s ním pracuje, proste rozdielný na tú prácu. A dá sa krásne podľa mňa použiť úplne na celú tvár, ako napríklad miesto make-upu v lete. Viete, niektoré baby majú radi napríklad bronzer na celú tvár, že sa akoby jemne stmavia, ale nemajú žiaden make-up. Možno pre tie baby by bolo vhodné použiť iba korektor a ten bronzer ako také duo. Možno iba ten bronzer. Proste poznala som viac báb, ktoré fungovali iba na bronzeri celé leto, lebo im to tak bolo prirodzené a príjemné, lebo im napríklad vadil make-up. Ale ukážem vám k tomu bronzeru predsa len ešte jedny líčka. Tentokrát si dám úplne novúčičké líčka, ktoré sa volajú Maidens alebo Maidens Blush. Na prvý pohľad tá farba vyzerá intenzívnejšie, je to niečo medzi, zase popísať tú farbu, ani úplne neviem, veľmi zvláštna. Akože ten dizajn je prenádherný. A ja to tak jemne čubnem a dám si to tu. Inak keď sa na to takto pozriete, oni možno vyzerajú síto, ale nikdy také síte nie sú na licách, jedine, že by ste si to vyslovene že vrstvili a zanechajú tam iba takú akoby jemnočku, ružovšiu farbičku. Zaujímavé sú práve v tom, že nedá sa to proste s nimi pokašľať. Neviete si ten make-up robiť príliš sítý, že by ste si to museli zotierať. Takže toto je RMS Beauty. Ešte raz, aby som to zhrnula, mrknite sa určite na korektor, ktorý je zaujímavý. Poviem vám pravdu, že úplne ten prvý vnem, ktorým som mala, bol taký, nebol úplne pozitívny. Je iné, keď ho použijete už na make-up, ktorý máte, a iné, keď ho používate bez make-upu. A potom som sa viac do neho začítala, pozerala som si nejaké recenzie, začala som ho viacej skúšať a prišla som na to že ten korektor je iný. Je dosť iný. Není to proste typický korektor, ktorý proste stále používam, ale je to také zaujímavejšie. Ja mám 22, ešte mám doma svetlejší oteň, ja si myslím, že tá 22 je prudko použiteľná pre mnohé typy žien.
No a keď idem k tým bronzerom, ako som povedala, bronzery sú 4. A ja teda budem určite úplne najviac používať ten Lines, ktorý je taký zemitejší, ale aj Beach Walk Betty pre také tie možno neutrálnejšie alebo studenšie typy bude fajn, alebo možno pre blondinky s ružovo-hnedým nádychom. Takže toto je ten Lines. Toto je Beach Walk Betty, potom sú ešte dva na stránke Anemone Beauty, tam to nájdete. Toto je Beach Walk Betty. Oni vyzerajú na prvý pohľad inak akože celkom podobne. Takže Beach Walk Betty a Tan Lines. Maličký rozdiel tam je. Vidíte to? Malý rozdiel. A líčka som použila teraz má jeden zvlášť a na líčkach sú úplne jemnučké. A ten odtieň vyzerá síce síto, ale taký síty není. Každopádne si myslím, že tmavším babám, jak som ja, stredne tmavé pôjde perfektne. Takže toto je RMS Beauty. RMS Beauty je kvalitná značka, krásne produkty, naozaj krásne aj dizajnovo a nájdete to na anemonebeauty.sk. Tam si túto značku nájdete úplne celú a nezabudnite sa mrknúť aj na recenziu z minulého mesiaca, kedy som spomínala Sun Cover Up, Super Tint, SPF 50, čo je mimoriadne zaujímavý tónová, podľa mňa so slušným krytím, keď ho vrstvíte, a z SPF 50. Dajte mi vedieť do komentov váš obľúbený produkt z tejto značky, alebo obľúbený produkt.